Chceme predstaviť vynikajúceho človeka, dobrého poslanca mestského zastupiteľstva, člena mestskej rady na funkciu primátora mesta Trnavy. Ako ešte dobre viete, život v Trnave nebol jednoduchý, ale si myslím, že 24 rokov sme tu zanechávali svoj rukopis pri vedení a rozvoji tohto mesta. Verím, že to pokračovanie v pozícii nového primátora Janka Žitňanského prinesie ďalšie nové impulzy. Trúfam si na určitú zmenu, ktorá bude potrebná, ale takisto chcem byť ten, čo vyznáva kontinuitu v tomto meste, v tomto úspešnom meste, v tomto meste, ktoré bolo najlepšie hospodáriacim mestom na Slovensku. A Trnava si zaslúži nádej, že sa vymaní z područia chobotnice Červeného smeru. Vidíme, aké devastačné účinky má na to, ak smer ovládne celú krajinu a obávali sme sa, aby takéto isté pôsobenie nevzniklo aj v Trnave po budúcich komunálnych voľbách a preto sme sa rozhodli podporiť všetky široké koalície opozičné, ktoré na Slovensku v mestách vzniknú. Som veľmi rád, že koalícia sa dokázala zhodnúť na podpore a výbere kandidáta Jana Žitňanského, lebo myslím si, že Trnava si v tomto prípade zaslúži, aj Slovensko de facto, si zaslúži, aby na čele mesta bol človek, ktorý je z dobrej trnavskej rodiny. Pre mňa osobne aj pre naše hnutie bolo toto prvé a zásadné kritérium, prečo sme sa rozhodli podporiť kandidatúru pána Žitňanského a prečo sme ako hnutie podporili túto koalíciu, to som už povedal. Takže ďakujem pekne a všetko dobré prajem. Ďakujem.